Oh my god, Dôvod týchto kostýmov bol tzv. Someday. Deň pred týmto dňom sme si písali na papieriky my, aj deti, naše priania a na druhý deň boli splnené. A prianie Carol bolo zažiť Halloween. Takže sme takto chodili po kempe a rozprávali sme všetkým trick or treat a dostali sme cukriky a bola to sranda. I was doing so good with the roughhousing. What's up? Bye, my friend. I'll see you later. Hey, make sure to, brush your teeth when you get back to the unit, bro. Brush your teeth. Send like off the shower every time. I don't care. I tell them I'm like the shower. What we did? We did pottery. Pottery. They broke my cup. And I made ashtray. Ashtray. Jedno z mojich prianí bolo mať party s deťmi a táto party sa uskutočnila v tomto hrade, takže preto sme tam boli a bolo to super, aj keď bolo tam veľmi malinko detí, ale to nevadí. A druhé moje prianie bolo mať lampionový večer, ktoré sa ešte nesplnilo, ale možno, že sa splní. So pretty. Počas tejto kasíno noci sa podávali nealkoholické drinky, ktoré boli super, mimochodom. A téma bola Under the Sea, takzvané, takže pod morom. A ja som sa odbliekla ako pirát, takže ja som bola jediná nad morom. So funny. Bianka, ty si taká vtipná normálne. Aloha Foundation in our camp. This is our last song for tonight. I need you broken board shots. I need you singing. I need the energy. Let's go! Listen up. So Carol, what are we doing? We are doing cake batter because we have a celebration that it's all the birthdays in a year. We celebrate them in one day. Ak ste náhodou Carol nerozumeli, tak vlastne robili sme kolače alebo torty v úvodzovkách. Neboli to torty veľmi, ale to nevadí. Robili sme vlastne 16 koláčov pre všetky deti. Mali sme tzv. Narodeninovú noc, kedy sa oslavovali všetky narodeniny všetkých detí počas jednej noci. Oh yeah, and všetko je z prášku. It looks really watery. Yeah. And I don't like that we just add water. Yeah. What are you eating? Táto noc je prísne tajná, nikto nikdy nevie, kedy bude. V podstate my sme sa dozvedeli v ten deň a niekedy ráno. Šefík nám povedal, že pôjdeme s ním do druhého kempu potajomky upiecť tieto kolače a deti vlastne idú spať po večeri normálne, jak každý deň a potom vlastne sa začne trúbiť na trúbku, že wow, je narodinová noc a majú tam kopu koláčov a zmrzliny a všetkého sladkého. Náš ďalší voľný deň sa odohrával tu, v Cranmore Resorte. Je tam veľa atrakcií pre deti a dá sa tam bicyklovať, dá sa tam aj lyžovať v zime, takže takto je to celoročná takáto destinácia.
Wow. I didn't notice anyway. I want to have it. Why? What? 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 Hey. What's that? What's that? Hello. Hola. God, I need to hold my phone. That's crazy, actually. I didn't expect that. It's better than it looked like. Yeah, we were like, oh my god, those girls are exaggerating. Is that bad? Okay, this one is, I think from here, they'll have it. You super calm? Sme, že vo veľkom outlete. Takto tu majú všetky značky, zvlášť obchody a všetko sú to outlety. Ale aj tak je všetko drahé ako švine. Že nič sebe nekúpim. Nič sebe nekúpim, bo nemám peněž. Me voy a autoeditar en las fotos. It closes like in 10 minutes. Yep. Neviem, či to je vidno, ale všetky obchody sú takto akože pri sebe vždycky ďalej od mesta. Takže úplne chápem, že všade všetci chodia autom, lebo proste nedostanete sa inak do obchodu jak autom. Takže takto. You guys ever had Jersey Mike's? I have no idea what that is. It's a sub shop. Mexican filter. Neviem, či vidíte. Dúfam, že áno. Obloha je, že oranžovo-žltá. Pretože tu sú nejaké... V Kanade sú nejaké ohne, proste niečo horí v lese, nejaké lesy tam horia. Hej no, sa to doslova až tu. No, tam sa deje, že turnaj v americkom futbale. Majú tu, že barbecue. A my robíme. This shit ain't shitting. A my robíme keramiku. Prosím pekne, mne to vôbec nejde, takže som nervózna. A Carol tu má prosím pekne takýto krásny pohárik. So beautiful. A povedala, že ja to nepáči, ja chcem menší. Kúkam, že to nemyslíš vážne? No a... Hej, tam sebe grillujú fajnovo chlapci. No a ja tu strácam nervy. A jeden výrobok sa mi už môj robí, a on si robím ďalšie. Tu sú detičkovské vetičky. I love him. He's so nice. He doesn't look like he No. likes to bike. She doesn't look like he knows how. That makes me so nervous. Aby ste chápali, máme nového kuchára. A tento nový kuchár vyzeral na prvý dojem, ako keby vyšiel z väzenia. What you can do now? Ale je úplne zlatý.
What you can do now is that with that, it's patience. You have to be patient. Yeah, but I'm not. Yeah, I know. You have to try it. A hovorím, že to je komplikovanejšie, ako to vyzerá. It's like cooking and baking. Cooking is super easy. Cooking just needs love. Baking is science. That motherfucking is like, But like, at the same time, it's just like following the recipe. yeah, same here. Aby ste chápali, toto sa nemá diať. Hej? Má to tam byť pevné a má to byť v strede a tak ďalej. Čaute. Pár malých updateov. Zmenil sa nám kuchár, respektíve odišla taká fest dobrá šéf-kuchárka, čo ste videli naposledy. A prišiel nám nový kuchár. Ďalšia novinka. Objednala som si toto panúčky, konverzky. A som bola trošku v strese, že mi budú malé, ale malo by to byť OK. A ďalšia vec. Konečne sa mi podarilo spraviť si hrnčaky. A spravila som aj popolník. Dneska som ho maľovala. Zajtra bude ready, takže som extrémne zvedavá. Maľovanie tohto je brutálne zaujímavé, pretože tie farby nie sú také, ako ich vidíte, keď ich malujete. Je to oveľa tmavšie a všetko sa rozlialo, keby, keď sa to pieklo. Takže je to také zliaté dokopy a tak ďalej. Musím na to prísť ešte. Ďalšia novinka. Už máme mesiac nepitie za sebou. A povedala som si, že si dám jeden deň po mesiaci, kedy si vypijem dačo. Takže som si kúpila pár píviek a hej, ešte neviem, že kedy, alebo čo, alebo jak, ale hej. A potom budem zase akože mesiac abstinovať, takže takto. Som na seba celkom akože hrdá, nebudeme si klamať. Lebo mi bolo niekoľkokrát ponúknuté pivo zadarmo. To neber. Takže takto. No a aj máš dobre. A zakriknem to furt, keď poviem, že sa mi zlepšuje pleť. Vidíte, že mám zase nové vyražočky, ale je to lepšie. Je to lepšie, ako to bolo. Aj keď to nie je najlepšie. Mudrosť Biankina. Takže takto. Sebe šedzíme. Oddyhujeme. Tento týždeň bol celkom chillový, lebo veľakrát si varili sami. Alebo sme mali, že deli večeru. Deli večera znamená, že im naukladáme syry, salami, somariny a oni si zrobia bagety. No a toto sme mali teraz dvakrát po sebe, to znamená, že večeru som nerobila, som mala voľno. Takže som sa venovala keramike, ktorou som skoro stratila nervy. Takže tak. A za chvíľu pôjde polka kempu preč. A vlastne polka detí sú tu len na polku leta, takže si ich v nedeľu berú, dneska je piatok. V nedeľu si ich berú, myslím. A príde im tu proste druhá polovica detí. Takže takto sa tu trošku obmieniajú sa tu. Takže boli sme na Social Security Administration, čo znamená, že nám bolo vystavené SSN číslo. To je niečo ako občiansky preukaz. A to znamená, že potom už keď budem chcieť ísť takedy do Ameriky, tak to bude akože jednoduchšie sa sem dostať, jednoduchšie dostať víza a tak ďalej. A tak, takže začínam byť trošku chorá, lebo sme spali glúpane s otvoreným oknom 2 dní dozadu. A tak ma boli hrdlo, že ty brehy. No a perspektívne to tu je. Akože jeden kostolík predo mnou, jeden za mnou.
A idem do taterského a piercingového obchodíku. Rýchlo utekám, lebo musíme odísť o 40 minút. Ale podľa mňa bude chcieť odísť skôr. No anyway. Dúfam, že sa mi to podarí. Tu máme ďalší kostolík. Hej. Ale šumne tu. Šumne. Nachádzame sa v meste Montpellier. To som vám trošku zabudla povedať. A je to hlavné mesto Vermontu. A zatiaľ to bolo asi že najkrajšie mesto, v ktorom sme boli. Takže dúfam, že tam pôjdeme ešte raz. Ešte raz by som sa išla kúknúť. No, bo sme tam fakt mali asi že pol hoďku na prechádzanie sa. A potom sme museli ísť naspäť do práce. Takže takto. It's a little bit. That's nothing. It's a little bit, right? Yeah, that's It's a little bit. That's an hour drink in Mexico.